Máme obrovské množstvo výhrad k tomu, ako dneska fungujú aktivistickí novinári. To, že dávajú provokácie miesto otázok. To, že novinár z tohto média povie o poslancovi, o podpredsedovi parlamentu, poslanec, ktorého meno sa nevyslovuje, to je úplne, že aktivizmus par excellence. Ja neočakávam od novinárov, že mi pôjdu po ruke. Ja neočakávam, že mi budú dávať nejaké ľahké otázky, ale ja očakávam, že budem môcť dokončiť nielen že vetu, ale aj celú myšlienku, pointu, že jednoducho nebude mi skočené do reči. A zároveň očakávam pri dramaturgii, že tam budú... Viete, ak v komerčných médiách chcú robiť show a zoberú si nejakých bláznov typu Matoviča alebo verklikujúcu Veronu, s tým, akože dobre, čím väčší halo, čím väčší škandál, tým lepšie. Verejnoprávne médiá majú mať ambíciu rozdiskutovať problém vecne a zobrať takých debatérov, ktorí dokážu vecne diskutovať. A ja som úplne, že paradox dal, ja som mal veľmi tvrdý, ťažký rozhovor s Dušanom Mikuševičom venku. Dával mi veľmi nepríjemné otázky, ale nikdy mi neskočil do reči. Každú jednu otázku som musel dopovedať. Mohol som povedať svoj názor, svoje videnie sveta, svoje argumenty a respondent, divák, poslucháč si urobil vlastný názor. Uh-huh. Toto nefunguje v verejnoprávnych médiách. Ja paradoxne teraz, keď som nedávno bol, som povedal, že aspoň toto, že dajte mi dohovoriť. Toto nefungovalo. Jednoducho v sekunde, keď som povedal, že nemôžem povedať vetu ani myšlienku, tak mi skočil znova do reči a x krát. Majster sveta v skoku do reči, to nemá byť kvalifikácia pre moderátora verejnoprávneho média. No a potom samozrejme, to, čo som už x krát vravel, máme tu jedinú verejnoprávnu diskusnú reláciu do kríža, kde naozaj sú ľudia, ktorí majú rôzne názory, tríbia si ich a dávajú argumenty pre jednu, pre druhú stranu a respondent, divák, sám si povie, že kto je presvedčivejší, kto ho presvedčil a kto ho nepresvedčil. Uh-huh. Iné relácie, ako bolo Havran, jednoducho, absolútne, ja som dal anketu, výzvu, prosím vás, povedzte mi, kedy ste tam našli predstaviteľa iného názorového spektra, než má moderátor. To je absolútne ťah na jednu bránku. Pamätám si, že raz si bol v Lampe a povedal si, že to je taká milá relácia, lebo tam je vždycky, že traja na jedného. Tak aj ten Hríb bol aspoň traja na jedného. Pri Havranovi to ani, že traja na jedného nemáš, tam je traja na nulu. A to isté bolo vlastne len genderová verzia v podstate Silná zostava, kde samozrejme moderátorka išla na takmer čelo kandidátky. Čiže toto sú veci. A áno, na to napríklad by mala byť presne tá programová rada, ktorá povie, táto relácia nemá žiaden polemický obsah. Toto je čistá propaganda, utvrdzovanie sa v jednom názore. Nie je to hľadanie pravdy. Ja by som to tiež ešte troška doplnil, že kto hovorí, že to bude zmanipulované? No opozícia. A dneska je to v poriadku? A aby bolo jasné, pozerám všelijaké tie memečka, tieto, že občiansky tribunál príde a do televízia takéto absurdity, hej, že ako dezinfoscéna, neviem kto, že ovládne verejnoprávu, nie. Pritom objektívni, ja ich nebudem menovať, ale ja viem, ľudia profíci, ktorí fungujú v médiách profesionálnych, ale majú nejakú mieru a nejakú hranicu, to je jedna vec. Samozrejme, to sú naše očakávania. Otázka je, koho si vyberie management, koho si zoberie za šéfa, šéfa spravodajstva, ktorý preobsadí nejaké veci, ak teda uzná za vhodné. Ale toto je ich, to určite do politici im do toho hovoriť nebudú. Ale poviem, čo ja očakávam a že teda tu je nejaké že peklo, že neviem, katastrofa, nič, žiadna katastrofa nenastane. Diskusné formáty budú také, aké sú, ale konečne ja... Troška sa opakujem, ale musím to zopakovať, lebo opakovanie matka múdrosti. Dneska sú rada RTVS s kompetenciami, ktoré má Paul Krajcerový, debatný klub. Riešia ekonomiku, riešia absolútne hrubé rámce, neriešia to, čo sa riešilo predtým, keď naozaj vyskakovali niektoré záležitosti, že mohli sa vyjadrovať k programu, bola to debata, bola to diskusia, nastavoval niekto manažmentu nejaké zrkadlo, dávali sa argumenty a v podstate na základe toho sa potom kreovalo alebo
pilovalo, že čo je to verejnoprávnosť. Verejnoprávnosť nie je to, že verejnoprávna televízia je súčasť opozície. To nie je verejnoprávnosť. Alebo že sú aktivisti. Pamätám si úplne absurdity. Viete, aká šialenosť bola? Ja som si teda pozral také tie kauzy, ktoré boli, že keď Petra Stano Maťašovská a tuším Hanna Lejč, jak sa volá, v podstate takmer museli ostať Vahram Čugurian, že dovolili si, lebo bakalárka Kovačič-Hanzelová povedala, že nie je možné, aby prvé čítania opozície, ktoré nikdy neprejdú do druhého čítania, ktoré nemajú žiaden zmysel v zmysle, že sú relevantnými právnymi normami. Dokonca Lojzo Hlina mal taký vtip, že predniesol v rozprave návrh zákona a pred hlasovaním ho stiahol, aby nemusel mať polročnú vakáciu, teda, a znova ich dával. A o tomto mali doširoka informovať o úplne irrelevantných právnych normách verejnoprávne médiá, a keď nie, tak bakalárka Hanzelová dupala nožičkami a povedala, že koniec peklo a to je manipulácia. A jednoducho vtedy aj Katuška, aj Čekovský potom odišli, lebo urobili vzburu. Takisto keď si dali All for Jan, to bola veľká táto, predstavitelia verejnoprávnej televízie nemajú sa pri extrémne rozdelenej spoločnosti stávať na jednu stranu. To sú jednoducho princípy. Ešte posledný princíp, čo je napríklad vec, že keď som ja raz tvárou verejnoprávnej inštitúcie, tak som tvárou celých 24 hodín. To nie, ja nemôžem povedať, že ja som politik, iba keď som pri hlasovaní a vidím vonku a už sa môžem správať hodziako a nie. A toto nefunguje. A toto nefunguje, ale pri mediálnych hviezdách to funguje, pretože keď som raz tvárou verejnoprávneho média a píšem každý týždeň neskutočne subjektívne, tendenčné, hrubozrné komentáre, kde dávam koaličným predstaviteľom tú najhrubšiu psiu hlavu, kde ich vydávam za retardovaných, teraz hovorím o Havranovi, kde naozaj akože ja nemám s tým problém. Smečko je extrémne jednostranné médium. Jasné vyhodnotie. Ja neočakávam od Hríba, že bude objektívny. Ja neočakávam od Smečka Vonka, že bude objektívny. Ale očakávam to od verejnoprávnych médií a očakávam to od tvári verejnoprávnych médií, ktoré sú nejakými ikonami. A keď ja raz mám tú ambíciu mať program verejnoprávneho média, tak keď aj píšem, tak si musím dávať, že ale ja nepíšem za seba. Ja už som aj súčasťou niečoho a nehrať tie také, no hovorí sa o štatúte zamestnanca verejnoprávnych médií. A oni to, že on to vlastne není zamestnanec, lebo to nejaká produkčná firma robí a tak ďalej. Nie. On využíva priestor verejnoprávneho média, on je tvárou verejnoprávneho média a on sa musí verejnoprávne aj v súkromnom živote, aj v svojej publicistike. To znamená, že toto tiež treba doriešiť a na to by napríklad bola tá rada a povedala, dobre, nasadzuj psiu hlavu koalície, hovor, že sú všetci retardovaní, prostoduchí, v poriadku, ale nie máš zároveň s tým reláciu verejnoprávnej televízie, ktorá je krajne nevyvážená. A nemám problém s týmto. Ja dokonca, to bolo také vtipné, že Lampa to bolo tiež, hej, klasická, tam musel aspoň niekedy v tej dramaturgii niekoho dať, v tých klasických preslovkách. Ja som tam bol trikrát. Áno, ale oni mali jednu takú, Roman Joch robil takú reláciu, kde úplne do názvu dali, že nevyvážené rozhovory. V poriadku, keď to dopredu povedia, je to na súkromnej televízii, nech sú nevyvážené. Ja nemám problém s tým, keď Smečko Enko má nevyvážené rozhovory, ale mám problém, keď je to na pôde verejnoprávnej televízie. My sme tu mali takú situáciu, že riaditeľ spravodajstva bol manžel aktívnej ministerky spravodlivosti a svokor koaličnej poslankyne. A to bolo vtedy v poriadku. Edo Žitňanský, Lucia Žitňanská, Jana Žitňanská. Takže Jana Žitňanská, bývalá novinárka, asi sa už nevráti, dobre. A potom ďalšia vec, že predstavme si, že bývalá hovorkyňa Hrušovského, teda predsedu parlamentu za KDH, osoba, ktorá bola viackrát nominantka v radách, tuším rozhlasovej, a zároveň osoba, ktorá tuším, a viacej, no určite na 100% v komunálnych voľbách, ale mne sa zdá, že aj v minulých voľbách kandidovala kandidátke KDH, tak táto osoba je dneska šéfkou spravodajstva. Tak ja sa pýtal, áno, a ja som sa pýtal aj šéfa BBC, že či hovorkyňa, alebo inak si to povedal, predstavte si,
že by Danková hovorkyňa sa stala šéfkom spravodajstva, alebo Mažgut, že by sa stal riaditeľom spravodajstva, ale u nás boli iné divočiny, hovorca... To by vás rozniesli. Počkaj, ešte, no jasne, že rozniesli, ale predstavte si absurditu a tí ľudia, ktorí nám to vyčítajú, plus minus ako tá idová vec, hovorca premiéra, Lendel, získal licenciu na spravodajskú televíziu. Veď si predstaviť, že Mažgut by prišiel a získal by licenciu a vystavol by spravodajskú reláciu 24 hodín denne, ktorá vysiela, alebo dobre, do 12. vysiela. A bil by sa do prsie objektívne. No. Rozumiem. A toto všetko bolo v poriadku a ľudia, ktorí toto vždy adorovali, pre ktorých to bolo v pohode, nám dnes niečo vyčítajú. To si treba, že kto to hovorí. Dobre, SDK už tu nie je, pokúsili sa, ale KDH tu je. Ešte keď už sme pri týchto akože pamätiach, bol to práve vtedajší aj súčasný poslanec Fero Mikloško, ktorý, keď bolo 28. koncentrák, 28. poschode, to povedal, že nie dni a týždne, ale hodiny a minúty budú trvať, dokiaľ vás vykopeme z televízie. Takže KDHci nám vstupujú do svedomia. Predstavte si, že by ja som povedal, že ani Makaru alebo neviem koho, vykopeme do televízie pár hodín po tom, čo skončili voľby. Viete si to predstaviť? Toto bolo štandard. Nebude hlasnou a propagandistickou trúbou súčasnej vládnej garnitúry. Počkej, takto. Toto je totálny chyták a vy chcete povedať, aby sme sa k tomu vyjadrili, ale ja sa to nechytím. Lebo ešte raz, my o tom rozhodovať nebudeme, kto tam bude, budú o tom rady. Ja nehovorím, že vy o tom budete rozhodovať. A jak môžeme vedieť, koho oni vyberú a jak môžeme vedieť, kto bude. Hej, čiže vy nám podsúvate, a toto presne robia aj všetky médiá, že my, hrubou bagánžov, ako to robil Krajcer, budeme tu glajšaltovať. My urobíme to, že dáme šancu nezávislým a pokiaľ možno nespokojiteľným profesným autoritám, aby vybrali taký manažment, ktorý zabezpečí, že vysielanie verejnoprávnych médií bude nestranné, objektívne a vyvážené. My to od nich očakávame, ale nie my sme tí. Nemôžeme my garantovať to, čo vyberú iní ľudia. To nebudú ani politici vyberať. To budú ľudia, ktorým možno dáme nejakú dôveru a budeme dúfať, že nás nesklamú. Aká by mala byť teda štátna televízia a rozhlas podľa vás? Neštátna, čo by... verejnoprávna. Verejnoprávna. Pozor. To už ste napachnutí od demagogie Smečka, NK a ja opozície. Nie som lebo tí tam hovoria, ja nie ale som to je podvedomie svinia. Podvedomie svinia. Ja nie som absolútne od nikoho napachnutý, dobre, pán Michalko, vážme slova. V poriadku, podvedomie. Dobre, poďme teda... Dobre, zmením tú otázku, obsahom? Teda verejnoprávna. Obsahom otázky je, ano? Čo by mala spĺňať verejnoprávna televízia? Ako by sa mala správať a zároveň aké a ako by mala informácie podávať. Vieme, ako to bolo doteraz, ale aká je tá vaša vízia? Ešte raz, viem, že budete opakovať to, že to bude mať na starosti management. To nebude opakovať, ja budem doplňať, že okrem tých troch vecí, to, čomu sa hovorí verejná služba. To znamená robiť programy, ktoré by komerčné televízie alebo komerčné médiá nerobili. Uh-huh. Presne, čo tu povedal kolega, divadelné predstavenia, povedzme portréty osobnosti, niečo ako bolo Radosť zo života alebo podobné gen, adaptácia klasiky, veci aj pre menšinového diváka, ktoré sú ale dôležité a kde sa naplňa verejnoprávny alebo verejný tá, služba vo verejnej záujme. Služby v verejnej záujme. Čiže pokrývať celé spektrum nazvime to hodnotného nekomerčného umenia, dávať priestor pre našich kreatívcov, pre scenaristov napríklad zaujímavých spoločenských seriálov, ktoré reflektujú náš život, spracovanie klasiky. Hej? Uh-huh. Akože už nie som taký optimista, že by sa obnovili Bratislavské pondelky a 52 premiér, že by sa urobilo, to už asi nie, ale sme dobre, veľmi vysoko. Hej, ale skrátka, týmto smerom, presne tak. Viete? Jednu vec, že nie len spravodajstvo, presne, verejná služba je dôležitá. To, čo nerobí nikto iný, toto musí robiť a má to hodnotu. To je podstatné. Ja len fakticky ešte dám, keď bol lockdown a decka v podstate mali takú všetakú pochybnú výučbu. Distančnú. Veľmi veľký vplyv a veľmi veľký bonus bol, keď púšťali na trojke sfilmovanú klasiku.
maturanti, ktorí si sa potom nešli maturovať, mali odpozerané adaptácie celej svetovej a slovenskej klasiky. Čo sa stalo príchodom tohto riaditeľa? Presne, no, to trojka sa zrušila. Ku trojke sa tiež ešte dostaneme. Ja len chcem ešte jednu vec povedať, že bolo to veľmi vtedy fajn, že takto to bolo a nová generácia dvadsiatnikov napríklad objavili, akých kvalitných si mali hercov. Oni povedali, že preboha, to boli tak perfektní herci, ja ich skoro nepoznám, lebo však dneska už sú ono. Vďaka tomu objavili vlastne ten naozaj svet tej silnej generácie. Marka Bašáriu objavili. Presne tak. Nie, pozor. A je to veľmi dôležité. Ja si myslím, že verejnoprávna televízia by určite mala mať kúpené práva na majstrovstvá sveta v hokeji. Áno, hovorím o športe. Určite by mali mať práva tam, kde je Vlhová. Keď som mal ešte Sagana na Tour de France, hej, keď ešte jazdil, to znamená, tak, kde mám špičkových športovcov, tak toto by malo byť prioritne na verejnoprávnej televízii a to bolo podľa mňa tiež zlyhanie. Nebudem hovoriť ktorého manažmentu, lebo... Oni hovoria, že je to otázka financí. Hej, jasné, teda. Ale počuť, nie, lebo ak komerčný vysielateľ vylicituje sumu, ktorá mu inzercia vráti, tak to isté podľa mňa aj verejnoprávny vysielateľ. Joj šport podľa mňa nedáva, aby prerábal. Oni si ten cost benefit, to znamená tie výdaje a príjmy z reklamy, ktoré narastú, vypočítajú tak, že aj keď dajú takú sumu, tak sa im to vráti. A keď sa to vráti Jojke šport, tak sa to musí vrátiť aj Slovensku šport. Hej? Takže to podľa mňa tieto veci vďaka IBU je garancia toho, že olympijské hry sú vždycky cez verejnoprávnych vysielateľov, tá nemusia licitovať, ale ja si myslím, že tieto veci, samozrejme sú športy, ktoré sú menšinové a tak, a tie nemajú, otázka je napríklad, či liga hokejová je až taká lukratívna alebo nie, ale majstrovstvá sveta určite áno, čiže toto by určite podľa mňa malo byť na pôde verejnoprávneho média. Medzinárodné rozprávky častokrát, áno. Čak tri Ožišky pro Popelku, tak to je asi najpredávanejšie, aj to ide. A samozrejme, vždycky je už takým úzom, že na Vianoce vždycky nejaká nová premiéra sa dá, však teraz boli tie tri groše, tuším, a niekedy dávnejší Sokoliar Tomáš a tak ďalej. Čo sa týka, že čo má, čo nemá byť, tak nemajú byť nevyvážené diskusné relácie a čo má byť verejný program, kvalitný, artový. Ja som samozrejme prudko menšinový divák, ja som najčastejšie pozeral ČT dvojku alebo ČT Art. Bohužiaľ, takáto kanál, kde je filmový klub a európske kino a tak mi chýba. A toto by som tiež od verejnoprávnych médií očakával. Je otázka, či jednotka má byť taký rodinný program, tak ako troška komerčnejšie, a dvojka má byť pre menšinového diváka a vyloženie super, že Art, oni majú to tak delené v Čechách, že detská televízia a zároveň potom po večere Art. Tento model mi nie veľmi vyhovuje ako divákovi. A toto sú moje očakávania. Samozrejme, bolo by asi absurdné, keby sme my to narobili za seba dramaturgov a presne im súkali, že čo má byť. Ale názor si môžete vyjadriť. Na verejnoprávnych médiách by nemali byť gíčové veci. Niečo, čo je na prvý pohľad gíč. Hej? Niekedy aj bolo niektoré drišľakoviny a tak, to si myslím, že by nemuselo celkom byť, ale dobré, to už je vec diskusie. Skrátka, malo by... možno, že aj áno, ale nie len to. No, hej, asi tak by som povedal. Ten základný problém je, mala by mať dobrý vkus tá televízia a mala by mať ambíciu neoslovovať len a prioritne väčšinového diváka, ale aj toho muzickejšieho, premýšľavejšieho, menšinovejšieho, náročnejšieho. Hej? A nejaký taký zdravý mix, aj na tej jednotke, nech je to teda diváckejší kanál, ale tiež nech to nejde nikdy do gíča. Pre mňa je taká frustrujúca, akože rozumný balans by bol vtedy, keby v kreatívnych teda kapacitách televízie bolo vyrábať minimálne toľko pôvodných vecí ako licencovaných a prípadne skúšať ešte tie svoje licencie predávať. Keby to bol pol na pol, že niekedy v podstate všetko sa vyrábalo v televízii, za Rybnička to akože úplne zoťal, tam všetko odišlo do externého prostredia a vznikali absurdity, že v televíznych priestoroch, na televíznej technike, že s kameramanmi to produkovali nejaké spoločnosti na kľúč, ktoré potom dali.
Áno, dneska riaditeľ hovorí, že sú niektoré typy, ktoré naozaj v vlastných kapacitách nemá. Tá budova je obrovská, sú tam obrovské štúdie. Áno, energetické náročné, väčšina tej budovy je prázdna. Keď to dokážu robiť producent, myslím si, že asi sa to nedá zase zo dňa na deň robiť. Ale tá ambícia by mala byť, aby si televízia čo najviac vyrábala vlastnej režii, aby dostali priestor kreatívni ľudia, ktorí tam môžu vyrásť, aby tam bol aj nejaký generačný tento, že je tam nejaký skúsený dramaturg, sú tam skúsení režiséri a tí mladší sa tam učia a dostávajú možnosti sa kreatívne realizovať, sú nejaké súbehy scenárov, vyberať a tá ambícia by mala byť naozaj. Chápem komerčné médiá, niečo je vo svete odskúšané, kúpime, adaptujeme, ideme, lebo to číslo. V tomto má verejnoprávna televízia istú väčšiu voľnosť, lebo ona nemusí byť úplne otrokom sledovanosti. No, trojka, ja som sa pýtal bývalého riaditeľa Rezníka, on hovoril, že náklady boli okolo 2% rozpočtu, čo je úplná marginalita. Ja si myslím, že sledovanosť bola podstatne väčšia, že to možno aj z reklamy sa dalo. Mm-hmm. Áno, počul som ten argument, čo sa týka archívu, že sa vlastne už vylagroval, že po troch rokoch sa to dá. No, tiež by sme si mohli povedať, že asi celkom to tak nie je. A keď sa raz za 3 roky ozopakuje nejaká relácia, tak sa nič strašné nestane. Ja niektoré vidím každý rok na Vianoce tie isté, takže to zase až také nie je. Druhá vec je... No a zase princezu zlatou vec na čele, to musíme vidieť, to musíme, nie každý rok. Presne, a hlavne 3 vožišky pro popelku. Áno. Ale čo je ešte podstatnejšie, to by možno práve bol tu nejaký priestor pre prepojenie Českej a Slovenskej televízie. Oni mali trojku, oni mali mesiac dlhšie, oni ju na Silvestra končili. Prepojiť tieto televízie, tieto archívy, neviem, ako by to bolo s licenčnými právami, ale keby to bolo nejakým bartrom, nejaké tantieme idú, áno, keď Česi majú určite teda ešte väčší archív ako Slovenská televízia a možno, že keď je naozaj, že málo, no tak to spojme. Je to v tomto jazyku, no a potom je tu ďalšia vec a toto treba takisto nejakým spôsobom riešiť a vnímať, kde sa posúva ten svet a to je to, že vlastne častokrát sa hovorí teda, že lineárna televízia za Zenitom, teda televízia, kde dramaturgovia odporúčajú divákom, čo majú robiť. Dneska už kvanta ľudí má doma Netflix, Sky News a ja neviem, Apple TV a tak ďalej. Uh-huh. A toto je ďalšia vec. Ja keď som sa rozprával, že však dobre, viete, televízia má obrovský archív. Ja napríklad chcem si pozrieť nejaký film, tak prečo si to nemôžem zostreamovať, vyťahnuť si to z archívu, hej, ako na požiadanie. Tam je to vraj problém, že by sa musel revokovať autorské zmluvy, lebo tie autorské zmluvy, ktoré budú doteraz urobené, pri streamovacích službách sú úplne inak postavené. Ale keď komerčné televízie majú Vojo a podobne, to znamená minimálne ten program, ktorý oni vyrábajú, si môžu už licencovať s tými tvorcami tak, aj bola na streamovacích platformách, pretože aj v TASR, ja verím, že aj v televízii skôr alebo neskôr budú experti na IT technológie, lebo nedá sa, hej, dneska už sa zlievajú tie médiá, prijete do sobotných dialogov, máte tam kameru a ide a vlastne tak je to rádio alebo televízia, ide to na 24-ke, yeah. Sedíte v rádiu, hej, ale ste v telke. Hej, a vlastne podcasty, platformy, naopak, možno niekde televízia, na webe. Nie, my sme prepolitizovaní. Ale vo všeobecnosti, nie len to, ale diskusné formáty, hej, že napríklad možno na televízie sú tiež nejaké osobné podcasty, blogy a tak ďalej. Definícia médií sa mení. Nedá sa do nekonečna vyhýbať tomu, aby bolo streamovacie. Ja si pamätám, pred 15 rokmi som čítal jedného vizionára, že aké by to bolo perfektné, keby som si, dneska si chcem pozrieť tento film, ktorý mám, možno mám dneska, chuť na ňo, 20 rokov som ho nevidel, chcem ho normálne, prídem, viem, že v archíve televízie je, naťukám si ho, nájdem cez vyhľadávač, pozriem si, hej. Toto je podľa mňa budúcnosť. Zdarma. Tak hodzaj sa poplatok. Nie je problém. Akože kľudne by som 6-7 eur, ľudia bežne a bez akýchkoľvek problémov platia, neviem, 11 eur za, keď má ten vyšší level Netflix, alebo 8 eur. Mm-hmm. Plus, kudom si zaplatia nejaké Vojo, no, nejaké Spotify, no, na hudbu. Dobre, však aby bolo jasné. Keď to spočítame. Ľudia sa už naučili, že tieto veci, akože asi to nebudú mať všetci, ale podľa mňa je dosť ľudí, keď to bude len 300 000 ľudí,
ktorým tých 8 eur mesačne stojí za to, aby mali prístupný archív televízie. Uh-huh. Mohli si, kedy chcú, pozrieť to, čo chcú. Tá budova bola stavaná s inými normami v inom čase, s obrovsky inak dimenzovanými produkčnými kapacitami. Výškovú budova je presne. Na aj výškova, to je skoro prázdna, hej? No aj pyramida má podobne. Presne tak. Viem, že to je obrovský problém, oni sú architektonicky pekné, ale energeticky to je katastrofa. Hej, čiže tam viem, že Rezník ešte, keď bol to šéf rozhlasu, chcel robiť nejakú zámenu zmluvu, že nejaký filantropický priaznivec zaujímavej architektúry si zoberie túto teda energeticky katastrofálnu budovu a televízia alebo rozhlas sa presťahuje do inej budovy, ktorá je oveľa vyhovujúcejšia dnešným normám a tak ďalej. Toto nebudem dávať žiadne takéto prísľuby, lebo to bude obrovské financie. Ak by management prišiel a našiel niekoho, kto by investoval do tohto mrakodrapu a vykuchal ho a dal ho na nové normy, zateplil ho a urobil z neho nejakú budovu, ktorá našim normám dnešným vyhovuje, ak by bol taký majster sveta, tak si viem predstaviť, že potom sa robí zámena zmluva a nájde sa nejaké iné priestory pre televíziu, ktoré budú oveľa kompaktnejšie, lebo to je dneska tak, že budú energeticky menej náročné, ale pravdu povedať, toto je skôr mission impossible, to by musel obrovskú aktivitu, takú developerskú urobiť ten riaditeľ a musel mať obrovské šťastie. Investovať nejaké veľké, veľké milióny, lebo to bolo šialené, ja len v Banskej Bystrici teda predali budovu televízie a je presný plán, je všetko možné vedľa pozemok 40 miliónov by bola bystrická budova, to bez šanci. To neexistuje. Keby ešte raz prišiel nejaký fond obnovy a mali veľmi aktívneho ministra kultúry, ktorý na tieto investičné veci tam vyboxuje 300 miliónov, tak áno, ale vieme, že Milanova nedala ani cent, takže to okno... Milanova, čo to bol? Aha, jasné. Áno, áno. Pani neviditeľná. Bola taká jedna, hej, ktorá neurobila nič, takže to bolo obrovské premrhaná príležitosť a to naozaj asi tak skoro nebude.